My sme Athena. Už 16 rokov poskytujeme spoľahlivú a kvalitnú opatrovateľskú službu priamo u vás doma, čím pomáhame rodinám s opaterou ich blízkych v prostredí, kde sa cítia bezpečne a komfortne. Naším cieľom je prinášať profesionálnu starostlivosť s ľudským prístupom, ktorý dodáva dôstojnosť a pohodlie do života seniorov. Prečo si vybrať nás? 16 rokov skúseností. Sme spoľahlivým partnerom pre rodiny, prispôsobujeme starostlivosť potrebám klientov. Individuálny prístup. Poskytujeme starostlivosť šitú na mieru, flexibilné služby o 2 hodín týždenne. Dostupná cena. Cena začína od 3 € 5 centov za hodinu bez kompromisov na kvalite. Náš proces je rýchly. Nájdeme opatrovateľku do týždňa, čím šetríme čas a starosti. Starostlivosť sa vykonáva v domácom prostredí. Domov prináša nezávislosť a psychickú pohodu. S nami máte istotu, že o vašich blízkych sa stará vyškolený a empatický personál. Zdravie a spokojnosť vašich blízkych sú pre nás prioritou. Kontaktujte nás ešte dnes.